Mama samučička, ako holubička, čierna ako tuha, na papieri šmuha. Ako teraz tú tvoju momentálnu vyťaženosť pracovnú vnímajú doma? Ako ste si to zariadili vlastne aj cerky? Ako to vnímajú a partner? Vnímajú to dobre, akože zatiaľ je to fajn. Zatiaľ to zvládame všetko, my máme takú dobrú logistiku, že my sa tak striedame, že raz pracuje môj muž, raz ja. A niekedy sa nám teraz stane, že pracujeme obidvaja alebo spolu, to je asi najťažšie a to sme vlastne mali niekoľko posledných rokov, kedy sme pracovali spolu a išli sme spolu na turné a moje deti boli buď, naše deti teda boli buď s jeho rodičmi alebo s mojimi rodičmi. A to je oveľa teda ťažšie. Keď sú tie deti s otcom, je to v pohode. Ten môj muž je neskutočne dobrý otec, takže neskutočne kreatívny. A podľa mňa on im to vždy, aj ten smútok a takéto to, že tá mama chvíľu teda nie je doma, tak vždy to dokáže tak nejak hravo odôvodniť a vždy ich tak nejak rozptýli, že vlastne tie dni plynú rýchlejšie. Aj keď sa potom niekedy vrátim a niekoľko dní musím upratovať a všetko dávať do poriadku, ale musím povedať, že vďaka za neho a vďaka za naše mami. Teraz je to o tom pendlovaní medzi Londýnom, Prahou, Bratislavou a všetko dokopy. Ako to zvládaš aj tie vlastne presuny a celkovo tú časovú vyťaženosť? Ja som sa naladila na taký tón, na taký mód, že som proste... Že proste som rock'n'rollová hviezda, ktorá cestuje medzi štátmi. To som vždy chcela. Aj keď musím povedať, že niekedy je to vyčerpávajúce. Ale cestujem s minimálnym množstvom batožiny. Cestujem, v podstate to vnímam ako autobusovú dopravu. Jednoducho, sadnem si na autobus v Prahe a za hodinu a pol, ako v úvodzovkách na lietadlo samozrejme, a za hodinu a pol som v Londýne. Čiže niekedy sa stane, že ľudia, ktorí cestujú do Bratislavy, sú neskôr doma ako ja, takže je to fajn. Nebavia ma veľmi neskoré lety a príliš skoré lety, lebo niekedy, aby som mohla byť s rodinou, cestujem aj tými letmi 5:50 ráno, 6:50, aby som stihla vlastne Matildu, kým ide do školy a tak ďalej. To sú také tie normálne veci, ktoré a obety, ktoré tie matky prinášajú.